Ahojte, volám sa Petra Polnišová a veľmi podporujem Ecotop film. Už len kvôli tomu, že mám dve deti a že chcem, aby moje deti vyrastali v čistom prostredí, aby vyrastali, aby mali budúcnosť, kde sa bude brať ohľad na životné prostredie. A jednoducho si myslím, že čo sa týka informácií v oblasti ekológie, nie je nikdy dosť. Mám pocit, že je jej žalostne málo, takže som naozaj za každú aktivitu, ktorá takéto informácie prináša. No a samozrejme, Ecotopfilm neprináša informácie len z oblasti ochrany životného prostredia a prináša aj nové technológie, ktoré nám pomáhajú životné prostredie chrániť, takže som rada.